Takže čaute ľudia, vítam vás v mojom ďalšom videu a som tu zase s Vlčikom. Čaute. A dneska je ďalšie pokračovanie našej novej série. Tak, môžeme ísť na to. Takže už sme tu. V minulom diele, ak ste mohli vidieť, sme išli s Vlčikom ťažiť. A v tomto dieli si pôjdeme preskúmať toto trošku a nájsť nejaké nové miesto na bývanie. Tak môžeme ísť na to. Že ja by som išiel vtáňal to asi, neviem. Jak chceš ty? No to poviem jedno. OK. Môžete napísať, aký ste mali deň v škole. Ešte sa chcem ospravedlniť za tú chudú kvalitu na minulom videu. Trošku som stratil nastavenia, ale už ich mám naspäť, už viem, aké tam majú byť. A môžete mi povedať do komentárov, jak ste sa mali dneska v škole. Bučík, jak ste sa mal v škole? Abo. To som čakal. Tak. Dve písomky za sebou. To som neužila. Ak sa vám táto séria samozrejme bude páčiť a chcete nás podporiť, budem len rád, ak nám dáte odber, zase link na Bučíka bude dole v komentároch. Aha, Dine. Oh. Bude v komentároch. A teraz už toto. Tak, krabičku. A asi budeme sa plaviť. To nevyzerá. Tak? Poď preplávať na druhú stranu. Čo do mňa narážaš? Ja? Áno. No domov. Kvísa, koľko kráv. Poď rýchle do mňa zrobiť. Sice nemám meď, ale nevadí. Ja som zabudol, čo sa včera stalo. By sme mohol byť krátky, ne? Čo máš sekeru, nie? Asi krme si to rozhodla. Tak tu máš moju. To už Dám si zase strihol. A ešte jednu zviera vidím. Poď asi pokračuj rovne. Jo, to budeme... Tu letal jedlo. Jedlo mašenka. Kejvka. Ale to už Ne, nejdeme do Zo kejvky. včerajška máme 35 diamantov, bolo to veľmi úspešné ťaženie. Tak, hop, Neviem, kam si išiel, ale nevadí. iba rovno celý čas. No, Ideš dobre. a Tak, počkaj, idem za sebou. Kam ideš? Ideš zle. Tam. To čo je? Kam ideš, Vlčík? hej tu. Nie, tadiaľ to. A ja si myslím, že máme more, Nie. tak káde to ísť. Tadiaľ to. Á, A vyzerá to, že pôjdeme sa plaviť po mori. Vyzerá to, že sa to pôjdeme bude cesta. plaviť po mori. Takže asi sa uvidíme, No, keď to niečo nájdeme. A to bude taký rýchly transition, že 3, 4. No, čo vidíte? Bola dobrá transition, čo? No dobre. Neplávali sme moc dlho, iba tuto, lebo toto sme sa zasekli s Vlčíkom. A Sa kam dostali. tak asi ideme tu Preskúmavať preskúmať. ďalej. Vyzerá to, že... Aha, tuto. Budeme sa zase plaviť. Au. Aha, Hej, aha, kejka. Wow, ideme. Zabudí. nikto tam nejde. Ideme, zabudí. Ja viem, že si pomakajú do begetky. Nebudeme to. Wow. Takže ideš úplne iným smerom. A kam chceš ísť akože? Ja som myslel úplne iným smerom, čo ty? Za čo ťa platím, poď zamkni. Za čo ťa platím, poď. Kde máš tú loďku? Nie? No.
Počkej. Hej. Otičky. Otičky. Ne. Otičky dávaj. Zadaj. Jede, som ma krásne videl, to bolo. Haha. Je drogo, to by to bolo. Ohu. To poď. No. A tak a teraz to si iba pre vás tak zrýchlime. Takže, ako ste videli, už sme našli. Wow, portál, nice. Toto by sme mohli urobiť portál do vedru, no. Robíme voči. Mám jeden. Keď chceš. Že by sme sa tu zabývali? Ja čo si myslíte? Mali by sme sa tu zabývať? Ale hej. No. Chcete prosať? Daj mi niečo. A armor jeden na. Tak. A nič. Tak asi rýchlo môžeme urobiť. By som urobil ten portál. No, diamantový kompas, to je nevyťaž. To je nezovej. Tak sa to nemusí. Ja jen začal od. A jen začal pre berisky. Tam si to našli. A, prosím na maket. Jak se robí ten portál? Tu mám bloky. Dobra. Chceš ten blok? To... Ja chcę. No. Tu kopuję blok. Tu kopuję blok, gdzie są na to. Sledujete určite v profesionálnej akcii. Ja tak trošku nemám pocit, čo robiť. Ty nikdy nemáš potuchy, čo robíš. Ok, to hovoríš ty. To nemalo byť. Ale pokúsim sa. Tam zbieram jedlo. Králík. Mám králika. To by to nemalo byť. Asi to som na knihe. To asi vyťažím.
Takže ľudia, už sme doťažili. Máme obsidian. A počas tohoto Vlčík preskúmal a našiel vesnicu. Takže sa ideme rýchlo kúknúť za ním. Ja tam tu. Stojí. Wow. Je veľká? Vyzerá, že jo. OK. A výška. A možno, že aj z dole. Vedie. No, tak dole vedie. Niekam. OK. Takže dole je to možno jeden dom, neviem. Ale hore toto je na kopci. No poď, more. Si poď. Čo? No poď, si tu. Čo tam? Ja. Čo to zničím? Už je vidím. Tak ma počkaj. To je vesnica. Dívej, počkaj ma. Čaute. Ne, ja si to musel takať celý čas. Pekná vesnica. By som sa asi že zabýval aj. Zabývaj. Ktorý dom si zoberieme? Ja neviem. Jaký máš? Našiel som nejaký veľký. Joj. Som našla dom, o ktorom je Vaňa. Maťo, poď sem. Chceš Hej. ten len, toto, Neviem, kde je si. to. Kde si? Ďalu. Ja som trochu dostala. Chleba. Mám chleba. Dám, že ty si šla až tam dole? Co máš? Dá máš toto? No, Alebo majú potatky? Na to mám ešte miesto. Ktorý dom? To je ten jeden veľký, tu za týmto domom. Poď, vidíš Váňa. Tento. Tak ja som našiel väčší. Za mňou. Ten dole, že? Ten tvoj poschodový. Tak inak. Aha. Ja nechcem skapať, takže som na to. Pozeraj, Mati, nedám to vôbec nevíš, pozeraj, že? Takže máš dvojitý dom. To mi povedal, že to je dvojitý dom. Tuto. Za týmto. What the... Je tento. OK. Tomu to nejde, až sem trošku. Aj takže ten dom popad. Sa tým tak bude vyzerať úplne inak. Poď sa vyspäť. Spí. Už poď spať. No. Ďakujem. Oj, ty jeden, to je nádomček. Hej. Kde to má druhé Jo, to patro? som nechcel. Maťo, poď sem. Čau. Nechaj byť. OK. Toto. Toto je moja izba, nekradni. Hej, prečo ja musím byť vždycky dole? No a OK. Ja si robím lepší domček dole. OK. Tak. Tedy chodím takým lepší domček než ten tvoj. Budeš čumeť. Wow, čo robí? Jak to urobí? Už to má. Tak nič. What the... Ja
Ja som ti tam urobil ešte väčšinu. Čo? Trošku to tu vybúram. Ten dom po 5 sekundách bude vyzerať úplne inak. Som vedela. To trošku využijem. A nič. Tak. Tak. Možno, že to vyzerá trochu jak stajňa, ale nevadí. Čo? Čakám. Máte poprosím tam niečo vyjsť. Niekto ma nepovedal. Neviem, kto to nechal variť, ale... Takže vlčík, stačí. Dobrý typek, čo sa volá doslova vlčík. Že typek nemôže volať ako chce. Vlčík. Proste dvere. Hovorí vlčík, hovorí vlčík. Hovorí, to typek sa môže volať ako chce. Hej, ty Teraz ty máš s tým zliny. čo? Ty máš s tým zliny. Čože? Tak máš čo hovoriť. To hovorí ten, čo vyzerá ako z 2016, kedy si ešte asi nežil. Vypadni. Malý. Čo štekáš? Ej, Ja štekám. ne. Mám tu vesniček. Hehe. Tak to som kúkol. Som taký dobrý. Levitujúci dom není asi moc pekný, že? Ja som umrel. Neumrel si, neviem, keď žiješ, tak žiješ. Keby som umrel na to. To bola jaká hamba. No, kvôli tebe, nie mne. Za to, že som umrel vraj. OK, ja mám asi svoj dom. No. A ešte by som urobil portál. Poď. A to? Ja si aj nemám. Tak, ja rýchlo urobím portál. Tak. A portál už asi zapálime v ďalšom diele. A Jo. tak, toto asi bude zatiaľ tak. Takže, toto bolo pre toto video všetko. Ak ste si to užili so mňa s Vlčikom, tak dajte like, odber a tešte sa na ďalší pár. Čaute! Čau, čau.